Medzinárodná skupina Enel vyrába a distribuuje elektrinu v 24 krajinách na 4 kontinentoch. S takmer 95 tisíc megawattmi inštalovaného výkonu sa radí na druhé miesto v Európe. 76 tisíc zamestnancov spoločnosti zabezpečuje spokojnosť 60 miliónov zákazníkov po celom svete. Do portfólia skupiny Enel patria výrobné zdroje charakteristické vyváženosťou používaných palív, kde až 30% tvoria obnoviteľné zdroje. Významným segmentom výroby elektriny je pre Enel jadrová energia. Jadrová energia s nulovými emisiami skleníkových plynov, podobne ako pri obnoviteľných zdrojoch, akými sú vodná, veterná či solárna energia, je pre Enel rozhodujúcim prvkom stratégie boja proti klimatickým zmenám. Slovenské elektrárne, člen skupiny Enel, prevádzkujú na území Slovenska dve atómové elektrárne so 440 megawattovými reaktorovými blokmi. Dva sú v prevádzke v atómovej elektrárni Bohunice, dva v atómovej elektrárni Mochovce a ďalšie dva v Mochovciach sú rozostavané. Výroba jedného takéhoto bloku dokáže pokryť až 11% spotreby energie na Slovensku. Enel a slovenské elektrárne sa na základe výborných prevádzkových a bezpečnostných výsledkov rozhodli a zaviazali dokončiť aj zostávajúce dva tlakovodné reaktory v Mochovciach. Pôvodný projekt Mochoviec rátal so 4 reaktormi. Spoločné zariadenia, ktoré pre ne boli postavené, už využívajú prvé dva bloky. Tieto bloky, označované ako Mochovce 3 a 4, predstavujú v porovnaní s ostatnými prevádzkovanými blokmi tohto typu evolučnú koncepciu s významnými bezpečnostnými vylepšeniami. Medzinárodný tím expertov vyšpecifikoval vyše 100 projektových vylepšení, cieľom ktorých je dodržanie alebo prekročenie medzinárodných bezpečnostných požiadaviek. Reaktor obklopuje 6 primárnych slučiek, odvádzajúcich teplo z reaktora do parogenerátorov, kde sa voda z nejadrového sekundárneho okruhu mení na paru, ktorá potom poháňa turbíny. Týmto spôsobom sa tepelná energia mení na elektrickú, podobne ako v tepelných elektrárňach. Napriek pomerne malému výkonu reaktora je objem vody v primárnom okruhu podstatne vyšší ako pri iných tlakovodných reaktoroch. Takéto riešenie zabezpečuje lepšiu odolnosť pri neštandardných situáciách a operátorom zariadenia poskytuje dostatok času na odozvu. V reaktore sú okrem palivových kaziet aj kazety regulačné, ktoré v prípade potreby okamžite zastavia štiepnu reakciu. Najmodernejší automatický bezpečnostný systém zabezpečuje rýchle odstavenie reaktora a jeho efektívne dochladzovanie. Všetky bezpečnostné systémy sú naprojektované tak, aby boli odolné aj voči možnej seizmickej aktivite a sú funkčné i v prípade výpadku vonkajšej elektrickej siete. Tretí a štvrtý blok v Mochovciach, podobne ako aj iné reaktory, ktoré sú v súčasnosti vo výstavbe, majú zakomponované technické riešenia overené z dlhoročnej prevádzky iných reaktorov i ďalšie najmodernejšie bezpečnostné vylepšenia. Jedným z technologických zlepšení je aj prevencia pred extrémnymi udalosťami. V súlade so súčasnými požiadavkami na jadrové elektrárne budú nové bloky vybavené aj systémom ochrany proti vysoko nepravdepodobným nehodám, pri ktorých by mohlo dôjsť k úniku aktivity mimo bariéry elektrárne. Súčasťou systému je systém rýchleho odtlakovania hermetickej obálky, containmentu, systém chladenia tlakovej nádoby reaktora pri prehriatí, samostatný zdroj vody pre sprchovanie a chladenie hermetickej zóny v počiatočnej fáze nehody, systém spaľovania vodíka vznikajúceho pri degradácii paliva v reaktore.
Moderné elektronické systémy ďalej znižujú pravdepodobnosť výskytu prevádzkových anomálií a elektrické prepojenie všetkých štyroch blokov znižuje možné dôsledky pri výpadku vonkajšieho elektrického napájania. The plant original design has been further improved by adding a diesel generator, common for the units 3. Pre lepšie zvládnutie takejto udalosti projekt 3. a 4. bloku zahŕňa aj záložné batérie a diesel generátory. Seismicita lokality Mochovce je veľmi nízka. Napriek tomu sa plánujú kroky na zvýšenie odolnosti zariadení a budov voči zemetraseniam. Na prevádzku nových blokov bude použitý nový druh paliva. Predĺží sa tým jeho využitie v reaktore z 3 až na 5 rokov, čím sa skráti čas potrebný na výmenu paliva, zvýši sa výkon reaktora a zníži sa množstvo vyprodukovaného vyhoretého paliva. Tak ako vo všetkých moderných jadrových elektrárniach, aj v Mochovciach boli prijaté princípy niekoľkonásobnej ochrany. Tento prístup spočíva vo využití rôznych fyzických bariér s cieľom zabezpečiť oddelenie radioaktívnych materiálov od vonkajšieho prostredia. Sú to nasledovné prvky. Prvý, stabilná keramická forma paliva. Druhý, kovové pokrytie palivových článkov. Tretí, stena komponentov primárneho okruhu. Štvrtý, hrubá železobetónová obálka primárneho okruhu, containment. Do praxe boli zavedené nové technické predpisy, ktorých cieľom je zachovanie celistvosti týchto ochranných bariér. Komponenty primárneho okruhu sú chránené robustnou obálkou. Hrúbka stien železobetónovej konštrukcie dosahuje až 1,5 metra. Containment spĺňa najnovšie medzinárodné požiadavky na bezpečnosť, ktoré zadefinovala Medzinárodná agentúra pre atómovú energiu a Združenie západoeurópskych prevádzkovateľov jadrových zariadení Venra. Ako jeden z najmodernejších je containment v Mochovciach odolný aj voči závažným nehodám a minimalizuje riziko úniku radiácie aj v extrémnych situáciách, ktorých pravdepodobnosť je takmer nulová. Nové bloky budú navyše vybavené najmodernejšími technologickými prvkami a systémom riadenia s optimalizovaným ovládaním pri prevádzke i pri neštandardných udalostiach. Tretí blok bude dokončený v roku 2012 a štvrtý v roku 2013. Viac ako dve tretiny obyvateľov Slovenska a vyše 87% obyvateľov žijúcich v okolí elektrárne projekt podporujú. Výkon 3. a 4. bloku v Mochovciach nahradí dva odstavené bloky v Bohuniciach. Dostavba nových reaktorov v Mochovciach významne posilní bezpečnosť a spoľahlivosť zásobovania čistou elektrickou energiou na Slovensku a v strednej Európe v nadchádzajúcich 10 rokoch.